Toto sú takmer rovnaké dva opasky kobra od spoločnosti Helicontex. Majú sponu od Austrial tá je veľmi odolná v ťahu. Jej výhodou alebo teda takým príznačným znakom je, že sa neotvorí, ak nestlačíte obe strany naraz. To znamená, že ak stlačím jednu, tak to neotvorím, musím stlačiť obe, aby to vyšlo. Sú tu v dvoch verziách. Toto je FC45, toto je FC38. Prečo a na čo je ktorý vhodnejší? Ak máte púzdro, ktoré má 45 mm sponu a nechcete, aby vám to vybavenie nejako lietalo, prípadne nosíte na tom pištol a podobne, tak je pre vás samozrejme lepšia tá 45, pretože ten rozmer bude presný. Ak ale chcete na opasku nosiť púzdra, ktoré nemajú nejaký presný rozmer spony alebo nejaký o, určený a chcete opasok aj na bežné nosenie, určite by som volil skôr FC38 práve kvôli tomu, o, že je oveľa pohodlnejšie napríklad pri sedení v aute alebo kdekoľvek na stoličke, takže treba zvážiť všetky aspekty. Ďakujem.